Ahojte, dneska na našej škole sa koná výnimočný deň pre žiakov a rodičov. Mlynska paráda. Bude tu tombola, prehliadka odborných učební, aktivity s deťmi, budú odmeny. Príďte sa pozrieť, teším sa na vás. Ahojte! Ahojte, s kým dneska som? Zajemkou a Zvinky. Prešli ste už nejaké súťaže alebo čo? Nie, my tu predávame mlynočky. No, zadarmo. A potom predávame koláčiky a upotrebujeme. A ty? No ja som bola na parkoure a to je všetko? No to je všetko, lebo jednej takej kamošky som nechcela, tak som išla za ním. Vydávala som jednu Nelka. A ešte plánujete, že ísť na nejaké súťaže cez tu? Nemôžem tiež chodím na ten parkour, ale nevadí, na parkour nebudeš potrebovať ruky. No, budeš tam potrebovať, ale možno, že by som ešte išla niekam, lebo sme sa tak dohodli, že čo nebude chcieť, tak pôjdem aj ja. Vlastne za mňa. Okej, Ja som prišla pomáhať so stánkom, kde máme mlynoviny zadarmo a koláčiky po 50 centov. a že budeš chodiť nejaké zverejňačky, alebo tak? Asi nie, budeme sa tu starať. Dobre, tak ahoj. Ja som Ela a ja som Anna. My sa snažíme vlastne ukázať deťom, o čom je hádzaná a snažíme sa ich postaviť vlastne do nášho klubu. Zatiaľ ani nie, ale teda venujeme sa tu deťom, ale asi prejdeme teda, keď skončíme toto, tak pôjdeme. Keď bude čas, tak prejdeme. Dobre, ďakujem. Ahojte. Ahojte. Ahojte, dúfam, že ste si užili tento deň so mnou. Pochodili všelijaké atrakcie, stánky, nechali sa dať namalovať, kúpili si čerešne, kúpili si včelí med a tak, alebo vyrobili perník